Mimovládky spustili doslova bezprecedentný útok na naše najmenšie deti a ja rozhodne, keď ide o deti, nebudem mlčať. Slovenské národné stredisko pre ľudské práva, čo je normálna, zákonom zriadená organizácia financovaná z daní občanov Slovenskej republiky, posiela do škôl výzvu na zapojenie sa do súťaže nazvanej Zatoč so stereotypmi. Oni vyzývajú deti, aby točili minútové videá, kde hovoria o tom, aké sú stereotypy zlé a škodlivé. A viete, čo sú podľa nich stereotypy? Ak považujeme dievčatá za jemnejšie a citlivejšie a chlapcov za odvážnejších a silnejších. Vy tupí hlupáci! To nie sú stereotypy, to je biologická realita. To je vec, ktorú vidí každý jeden okolo z nás. Vy fanatickí ideologickí šialenci, účelom takýchto súťaží, ktoré manipulujú duše malých detí, je vštepiť im, že dievčatá nemajú chcieť byť matky, nemajú chcieť mať rodiny, ale naopak majú sa uchádzať o mužskú pozíciu v spoločnosti. A naopak v prípade chlapcov, že nemajú chcieť byť otcami, nemajú chcieť mať rodiny a naopak môžu byť pokojne zženštilými, zbabelými a ufňukanými. Priatelia, toto je príšerný útok na nevinné duše malých detí, platený občanmi Slovenskej republiky. A preto vyzývam vládu, pán Fico, pán Taraba, pán Danko, pán Huliak a všetci ostatní, ktorí sa hlásite k normálnosti, k tradičným hodnotám, k tomu, že viete, aký je rozdiel medzi mužom a ženou. Zakročte voči Druckerovi, zakročte voči tomu liberálnemu fanatikovi na pozícii ministra školstva, ktorý przní naše deti. Nenechajte ich, veď toto sa nedialo ani za Matoviča. Páni SNS, ja viem, že to nie je váš rezort, ale neutekajte do Bruselu, ale vyriešte tento problém na Slovensku, veď to je príšerné. Nemôžete ustupovať hlasu vo všetkom. Podporili ste im prezidenta, zvíťazil. Teraz chcete dať na pozíciu predsedu Národnej rady liberála Rašiho, lebo Hlas nechce ustúpiť. Budete im tolerovať aj Dolinkovú a Druckera napriek tomu, že robia všetky agendy, dokonca ešte o mnoho horšie, ako Matovič s Hegerom? Ich necháme przniť naše deti? Videli ste na školách, mal 74% podľa prieskumov Korčok. O 5 rokov takejto politiky to bude 80%, o 10 rokov 90%. Čoskoro budú títo ľudia tvoriť väčšinu voličskej základne a pripravte sa na to, že liberálni dúhoví progresívci budú mať vládu. Zaplavia Slovensko imigrantmi, rozbijú rodinu, zavedú úplné zvrátenosti. Nikto z nás toto predsa nechce. Preto zakročme, kým je ešte čas. Zastavme Druckera a jeho šialenú politiku. Neobetujte 2 či 3 mesiace stability vo vláde za to, aby nám niekto mohol przniť naše deti. Ide o nás všetkých. Tie deti za to nemôžu. Sú nevinné a nedovolujme týmto fanatikom, aby ich takýmto spôsobom zničili. Priatelia, množstvo ľudí vám stále dôveruje. Nesklamte ich. Dajte im dôvod, že vám môžu dôverovať. Ukážte im, že ste odvážni a že si nenecháte od progresívcov ani vo svojej vlastnej vláde skákať po hlave.